Mohol by som vám ho teraz porozprávať, ale to ako nechcete, hej. Môžete ma teraz vybučať, keď tak, že idem vám porozprávať taký krátky, dlhý, nudný príbeh, hej. Yes! Ste skvelí, dobre, drsní diváci. Skúsime si ešte druhý mikrofón, teraz 3, 4, teraz. Dobre, hram tam. Dobre, a sme obidvaja dosť dobre, v pohode, raz, dva, raz, dva, tri, ja si čtyri, myslím, dobre, perfektne, dobre. Ešte tu sa skúsim tak prejsť. Ja sa tiež dosť perfektne. Dobre, teraz toho svetielka môžeme dať trošku ešte menej, ak sa dá. Ešte trošku. Abo ho skúsme úplne vypnúť vlastne. Ja si myslím, že dobre. Dobre. Yes. Vidíte nás? Áno. Dobre. Dobre, rozumel som len, takže v pohode. Podrž mi tento knoflík, prosím. Ja by som tak na úvod fluskol, že aby sme si dali takú úroveň ohňa, pozor, pardon, na zdravie. Aby ste vedeli, to je normálne hnusný lampový olej. No už dávam si ho do úst kvôli vašej zábave. Je to fakt nechutné a nezdravé a nebezpečné. Nie, už tam mi hasí. To nebolo viditeľno. To len potreboval ho doplniť. Sakra, akurát začalo fest fúkať. Tak fúkaj tam. Celá technika je v ohrození. Počkaj, ja som v ohrození. Nechutné. Dobre, pôjdeme trošku tak menej, lebo tu máme strop a veľa drahej techniky. Dobre, takto ste pripravení na drsnú ohňovú veselú ohňovú show, drsnú show. Som zabudol, aké je prvé číslo. Jaj, sme museli vynechať jedno prvé číslo, počas ktorého hrá taký zbojnícky trash metal a balancujeme tu veci masakrálne, všetko, stoličky, kradneme ľuďom to panky a ich potom vraciame hoci komu inému a počas toho sa vyzliekáme. A toto číslo proste nestíhame, tak ja sa len tak rýchlo vyzlečiem, ak dovolíte. Nie, buu! Však nevyzerám až tak zle. Dobre, nič moc, okej. Okay. Ja takto musím vždy akože si otestovať mieru dementnosti humoru divákov a vyzerá, že vy ho máte trošku na vyššej úrovni, takže pôjdeme inam. Dobre, teraz dámy a páni, nás čaká takzvaná skúška priestoru, lebo my sme tu prvýkrát, ja tu budem mať túto ohňovú palicu, budú hrať fanfáry a keď náhodou sa budem približovať buď k vám veľmi blízko, alebo k niečomu, čo môže zhorieť, tak proste kričte. Keď na vás bude padať niečo horiace, utekajte. A keď na vás bude padať jeden z účinkujúcich, chytajte ho. Ste zlatí, ďakujeme, tešíme sa. Teraz pán zvukár, prosím vás, pustite mi hudbu číslo 1, bo už mi horia ruky. Fanfáry by to mali byť. Jaj! Jemine, neviem, či máme hudbu nachystanú. Tak to bude taká ohňová show potichučky. Skúška, teraz prichádza ohňová show, drsňa show, na ohňovú show, drsňa show potrebujeme v prvom rade drsňa show. To sme akoby my pre tých, ktorým nedošlo. Hej, ďalej,
Roztrhané gate, kožené reťaze, všetko, jak má byť, hej, to. Proste, tento kostým napríklad je viac diera ako kostým. A toto je absolútne najdrsnejší zo všetkých, pretože toto, dámy a páni, čo je tu na mne, je snežná reťaz z Felicie. Ujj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 j
Dobre, máte to rozhorené? Ďalej, potrebujeme na poriadnu show, drsne show, poriadne drsných divákov. Ale to nám stačilo pri malá hlate, že? Teraz potrebujeme poriadne. Lepšie. Dobre, a poďme na to na poriadnu ohňovú temnú show, drsne show. Potrebujeme poriadny temný úvod s poriadnou temnou hudbou číslo ďalšia. Teraz sa trošku rozohníme. Čo horí? Je mirené to len špára. Toto je akože oheň. Ale ste starostliví, je to dobre. Vyzerá, že vám môžeme veriť, babi ste skrve. Asi majú radi svoje mesto. My už taký malý plamienok v podstate ani nevidíme. Dobre, takže teraz si Ondrik pripali svoje vrkôčiky a úplne to tu celé rozhorí. Ste pripravení? Ondio, povedz si, že kedy hudba. Môžeme ísť na to muzika. Sa mi pokazilo tlačítko mute, Dobre, takto, teraz to bude lietať a pravdepodobne aj veľa padať, pretože my teraz prichádzame s takým žonglovaním s ohňom a pri ňom je riadne zlé to, že ten človek, čo s tým ohňom žongluje, vôbec nevidí tú pičku, na ktorej horí ten oheň, iba ten oheň. A ten oheň fest nechce chytiť. Takže iba dúfa, že tam tá tyčka bude tam, kde by mala byť. Takže Kupko, pripal si fakličky a poď na to! Hudba číslo ďalšia! Padá to!
Trošku nám to prisvetliť, alebo teraz je to smrť do masa, ste zlatý. Nine, teraz to malo prísť, ješko mi oči. Taká zmena, že po podnohu. Je dobre, keď budete aj počuť, ako trpíme. Ja netrpím! Budeš! Jaj. Pozor, roztačam Wheel of Death! Trošku sa aj bojím. Bo veselú sezónu sme tento trik nerobili. Tak mi je teplo na krk. Dobre, je mi neveď toho frka, olej! No? To by si nevyfrkal? Dobre. No, zdravie. Dobre, takže ideme na to. 3, 2... Počkaj! Jemine, vy ste jaký spomalený. Ešte one bajúzy mi tu vošli do toho. Však si schovaj ich. Hlavne si ich nemačaj do oleja. No vy? Na zdravie! Na Kedy zdravie! Deti kľúčia na zdravie! Dobre. Ešte si to odlož, jasné, není problém. V kľude počkáme. Počkaj, si musím pozrieť, koľko je hodín. Bo od 23.00 sme mali... Jemine, veď máme fest veľa času. Sú tu nejaké deti, ktoré chcú ešte o 24.00 byť hore? A sú tu nejakí rodičia, ktorí už by chceli ísť domov sa vyspať?
Dobre, ideme na to, dobre. Tri. Tak nie, tri je málo. Čo, roztočíme to, dobre, jasné. Päť. Štyri. Tri. Dva. Jedna. Prepač, Ondrik, milujem ťa. Aj diváci, dobre, flusni si, veď, čo si. Alebo takto. Kto chce, aby si Ondrik fluchsol, nech zakričí ja. Ja. Počkaj. Dobre. A kto chce, aby si Ondrik nefluchsol, nech teraz je ticho. Počkaj. To je blbosť, to som čo sa blbosť vymyslel, to je úplne... Dobre, choď mi toto primočiť, kúpka primočni. Ja ty máš ešte na hlave toto, to ty máš odpoda dole. Viete čo, ja som tu na to, aby som rozprával. Kúpka je na to, aby odkladal veci a žongloval. A ani jedno nám až tak nejde. Kúpko, si pripravený to prevzať? Dobre, ja som tam. Fuj, to je hnusné. Yeah. Dobre. Pred ďalším číslom prichádza taká maličká pauza, na ktorú vždy sme pripravení. A sme naozaj pripravení si ubližovať ešte viac len pre vašu zábavu. Môžem si strčiť ruku do toho ohňa. Áno. Dobre, dobre. Ja to strašne štípe. Nerobte to doma. Nedel to, že my sme boli... Ešte aj novú si tam dám, aha. Dosť dobre, že? Nedel to, že my sme boli nejak špeciálne trénovaní na to, aby sme to mohli robiť? My sme iba dostatočne blbí na to, aby sme to mohli robiť. Vy už nemusíte byť, hej? No ale teraz, keďže ste fakt riadne skvelí diváci, tak zhasíme túto fakličku špeciálne. Číslo 1 bude, že ju proste sfuknem. Číslo 2 bude, že Ondrik si to štúri do úst. A číslo 3 bude, že si to ja štúrim do gačoch. Takže teraz, keď poviem 3, 2, 1, všetci zakričíte 2. Dobre, 3, 2, 1. To sa ešte nikdy nestalo. Dobre, podrž mi to, lebo toto je... A ty máš nejaký standard dve palice, lebo ja naťahujem čas iba gol. Mám. Už nemusím naťahovať čas? Nie, ešte ponaťahuj. Oh, je mi to, dobre. Dobre, takto ešte... Je tu nejaká dospelá žena? Lebo vpredu sú samé deti proste. Sa cítim trošku aj blbo. Niekde vzadu? Už akoby je po desiatej, hej, že my sme sa na to nepripravili, no, že tu je toľko detí. A ty nemáš vlastne... A dobre. Dobre, to išlo len o to, aby proste skontrolovala, že tam proste nič nemám. Teda nie, že tam... Ako ja to môžem... Nie, že tam nič nemám, akože, že tam nemám žiaden, akoby, hasiaci... Proste si to tam štúra o toho. Že tam nemám nič špeciálne. No, proste, dobre. Jemne, ja som si obliekol blené trenky. Dobre, tak ideme na to. 5, nie 5, je málo. 8, 7. Milujem vás, ste super nadbolí vám drbí. Nie, ešte ste normálni. Videle mi je tu do hory umenie. Dobre, nakoniec ešte jednu štúrim, ale teraz nech si Ondrik za chore ošku. Poprosím krásnu opernú hudbu teraz. A nahlas. Ha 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 ha
Nevadí, mali zhasnúť všetky. Ale... Čo? Ale... Nie, ja už si to nebudem spúrať do gačo. Mali ste jednu šancu si vybrať. Normálne to ande zhasni. Toto máš vlastne... No ja sa snažím. Tak ti pomôžem, neboj sa. Yeah, yes. Yeah! Ešte toto? Ešte. Veď hosti! Yeah! Dobre, zasni to ty. Yeah! Ja zasním toto. Yeah! Takže toto by som si... Normálne to spukni! Oh, sakra. Dogáti, čo? No jasne. Dobre, doneste kužele, nachystajte grande finale. Ja ešte raz pobavím diváctvo svojim utrpením. Idem na to. Je mine, to nie je hodné. Dobre, tak ešte raz dogáčo, hej. Ja neviem, kedy to začalo. Mal som takú zásadu, že maximálne raz za predstavenie. Ale proste posledné 4 roky to ľudia proste vyžadujú, neviem prečo. Človek sa naučí žonglovať s ohňom, hádzať, dve palice, masaker, aj tak najväčšia vec je, že si štúrim to do gačo. Aký má to zmysel celé? Aký zmysel má život? Proste, dobre, idem na to. A zapáľte si ho, Niky, nech tu není tma, keď toto zahasím, to je potom také trapné. Od potom to zhasne a zase nebudeme mať pripravené to, čo máme mať pripravené. Takto. Teraz, dámy a páni, keď si toto zahasím do gačoch, tak príde špecialita nášho programu duokyselí krastavci a pyrotechnické klobúky. To nikto na svete nerobí, lebo nikto na svete fakt nerobí takú blbosť, jak my. Že si dá pyrotechniku na klobúk a klobúk na hlavu. To je fakt hlúposť. Toto naozaj doma fakt nerobte. Nesplňa to absolútne žiadnu normu a keď je tu nejaký technik BOZP, nech sa otočí. Alebo nech proste rýchlo... Dobre, už idem na to, ja len čakám, kým to zhlí same. Dobre, ideme na to? Ideme na to. Tak zhasím to a ideme rovno na klobúky? No a čo s tým? Však si potom svietiš tak, ako sme sa dohodli. A? 4, 3, 2, 1.
Ta je taká dlhšia trošku. Čo teraz? Mám takú fajnú dúru. Čo ste normálni? Toto! Dámy a páni! Strašne sa tešíme, že nás milujete a že milujete vidieť, ako si ubližujeme. A teraz prichádza naozaj najväčší risk, pretože prinesieme pyrotechnické klobúky, detonátor, bude to krásne, točte si to, označujte Kaukliar na Instagrame a na Facebooku, budeme sa z toho veľmi tešiť, prajeme vám príjemný zážitok a dúfame, že to vybuchne, lebo pyrotechnika je z AliExpressu. A ešte sa vám nestalo, že by vybuchla, keď nemá, ale už veľakrát nevybuchla, keď má. Tak dúfame, že tento raz to vyjde, ja sa pozriem, či nám vychádza čas. Držte nám palce. O minútu končíme a 4 minúty má tá hudba. Neviem, jak to spravíme. Pretočíme si hodinky. Pripravení? Pripravení. Pripravení? Dámy a páni, grande finale pyrotechnické klobuky, hudba teraz. Absolútne super, skýpkovia, fenomenálne a tešíme sa, ak sa sem vrátim.